Na území Slovenskej republiky sa po 10 rokoch v tomto roku opäť uskutoční sčítanie obyvateľov, a to aj napriek mimoriadnej situácii spôsobenej pandémiou ochorenia COVID-19. Štatistický zber údajov sa v súlade s požiadavkami dnešnej doby po prvýkrát zrealizuje elektronickou formou, avšak dvomi spôsobmi a v dvoch etapách. Prvá etapa bola odštartovaná 15. februára 2021 a potrvá do 31. marca 2021, teda 6 kalendárnych týždňov. Realizuje sa formou elektronického samosčítania obyvateľov, čiže vyplnením dotazníka prostredníctvom internetu. O význame, dôležitosti a momentálnej situácii sčítania sme sa v krátkom rozhovore informovali u primátora mesta. Pozrite si ho v našom príspevku. Sčítava sa už stovky a stovky rokov. Treba si uvedomiť, že to nie je politický nástroj. Sú to fakty, ktoré potrebujeme do tých našich štatistických tabuliek a myslím si, že tie informácie vďaka elektronickému sčítaniu sú potrebné pre ďalší rozvoj štátu a spoločnosti. Je nejaká možnosť pokutovať tých, čo sa nesčítajú? Pokutovanie, akékoľvek sankcie či reštrikcie sú podľa mňa nezmyslom. Samotné sčítávanie, elektronické sčítávanie je dobrovoľné, ale chcel by som vyzvať všetkých Holíčanov a myslím si, že aj z okolitých obcí, aby k tomu pristúpili zodpovedne a urobili to sami, keď je tá možnosť, áno, že je na to program, lebo v prípade, že tak neurobia, tak potom musia nastúpiť úradníci z mestských či obecných úradov a to sčítanie dokončiť. Takže vy sám ste sa už sčítali? Ja som sčítaný komplet s celou mojou rodinou, celý ten dotazník na jedného človeka alebo na jednu osobu vyplniť trval snad 2 minúty alebo 3 minúty, keď si tam aj prečítal tú otázku alebo tie možnosti, ktoré sa mu ponúkali. Nie je to nič zložité. Ako to doteraz vyzerá s tým sčítaním? Nejaký percentuálny záver už je? Venovali sme sa tomu na ostatných poradách vedenia mesta. Momentálne v meste Holíč sme na hranici 55%, čo je dosť slabé číslo. Týmto chcem vyzvať všetkých Holíčanov, aby sme do konca toho mesiaca, kedy je možnosť to elektronické sčítanie realizovať, aby sme sa pochlapili a nezaostali za priemerom regiónu Záhorie a aj slovenským. Som presvedčený, tak ako som povedal na začiatku, že tie údaje sú potrebné. Myslím si, že nemáme sa za čo hanbiť a aj mesto Holíč v rámci svojho programu sociálneho a hospodárskeho rozvoja sa venuje širokému diapazónu problematik, ktoré sú potrebné riešiť pre občana a pre jeho kvalitný život u nás v meste Holíč.